Jej, aha. No pozrite sa na to, štupličky, štuplici. Ako to môže dopadnúť také šašovské, čarodejnícke pokusy, pozrite sa. No, vidíte, zlé použité zaklinadlo, nesprávna výslovnosť a už je to tu katastrofa hotová. No ale poviem vám, to som ešte dobre dopadol. Videl som, ako sa čarodejník Babrakus zmenil na segedínsky guláš. Sa nesmejte, pozrite na moje nohy. No viete čo? Mne už môže pomôcť len kúzelník Mário. Deti, prosím vás, zavolajte ho. Kúzelník Mário! Ešte ty sa smeješ? Ty vyzeráš jak Liliputan. Čo sa nehambíš, takto sa smiať? Z cudzieho nešťastia. Tak tráva ťa bude za chvíľu fackať, Šašo Maroš. Hrozné. No ideme na to, Šašo Maroš. Ale mi pomôž, prosím ťa, pekne nejako, no. Deti, opakujte po mne zaklínadlo. Toto kúzlo nech sa zdarí. Šašo Maroš nech sa zväčší. Ja som kompletný. Aj od teba budeš. Gratulujem. Fantázia. Šašo Maroš, nemáš kafrať kúzelníkom. Nie, nebudem. Zožeň mi prosím ťa dvoch mysliteľov vzácnych. Áno, to sa ti povedal. Tu nám mám dvoch a poďte sem pekne. Nech sa páči jedna, druhá a jeden. Mysliteľ, voláš sa? Marko. Marko. Katka. Katka a Marko? Vítajte. Katka, Marko, dávajte pozor. Rýbka pláva smerom tam. To pláva, no. Vašou úlohou je prehodiť 3 zápalky, by rybka plávala smerom tam. To môžete otočiť a je to. 3 zápalky musíte prehodiť. Nesmiete ani jednu pridať, ani jedna nesmie odbudnúť. Takže poberte sa do kutika. No tak, nech sa páči, toto sú vaše miesta. Tu si pekne hačkajte a ani sa nevracajte, kým to nevyriešite, no. Šašo Maroš, samé ucho. Predvediem a potom aj prezradím dnes kúzlo, ktoré mám z indického múzea. A my sa budeme čudovať. Dili. Pozor, indický Budha bude kúzliť sám. Dávajte dobrý pozor. Mám tu 9 farebných kociek. Ako vidíte, 3x3 je 9. Prikryjem ich, prosím, tuto nič nie je podozrivé. Prikryjem a pozor. Na kocky sa posadí indický Budha, čarodejník najväčší díly. Budha. A teraz, pozor, Budha kúzli pred vašimi očami, mení, premieňa a keď o chvíľku otvorím krabičku, tak pozrite sa, je tu 9 kociek, ale Budha všetky premenil. Budha, ty počúvaj, zatlieskajte Budhovi. Nikde. A ja sa pýtam, kto vie, kto tuší, kto predpokladá, kto má akúkoľvek ideu, ako som toto kúzlo urobil. No, moja. Tak, toto. Bolo tam nejako pripevnené hore. Tak, trošku áno, kto vie presnejšie, nech sa hlási. Ja neviem. No, moja? Tam, jak ste zatlačili toho pandrláka, tak Budhu, tak tá kocka spadla na to a bolo tam tých 9. No, je to skoro podobné. No, hovor. Alebo že tam hore sú také nálepky a vy ste to pritlačili a to sa odlepilo od toho. To by som považoval za nepravdu. Teplejšie. Dávajte dobrý pozor. Prezradím, popíšem. Budha sedí v skutočnosti na magnete. Čiže žiadne nálepky, ale obyčajný, praobyčajný magnet. Pozrite sa. Tu je takto. Dáme sem. A pozor, Budha si sadol, ale keď sa Budha odsadne, tak magnetka odíde. Páčilo sa vám kúzlo? Budha vcucol tie kocky. No, dobre, takže. Bu. Šašo Maroš, z kutika mysliteľov, deti mi priveď. Detičky, nech sa páči. Poďte nám ukázať, či rybička už pláva opačným smerom. Opatrne nefúkať, nedýchať, nepohybovať sa prudko. Takto, aby ťa videli aj kamery. No, z dvoch. Tak, ja ukážem a vy povedzte, ktoré 3 zápalky bolo treba prehodiť. No, si to pohol všetko. To nevadí, veď viete, pamätáte sa, nie? No, tak ukážte. No, poď, môj.
Áno. Tak, čiže v skutočnosti, pozri sa, tieto 1, 2, 3 zápalky, aby rybka plávala smerom opačným. Tak ste to mysleli? Áno, presne tak, takže budete odmenení štedro. Ukážte sa, nasadíme vám šiltovky. Tak. No ste fešáci, zatlieskajte im. Šašo Maroš. Choďte No, si nech sa páči, odpočinúť. hačkajte si, lebo my budeme teraz hraj. spievať. O týždeň v nedeľu v tento čas úzelník Mário navštíví nás a všetci Šašo Maroš spolu s deťmi sa čudujú a hádajú, ako to tie kúzla fungujú. Magizdár. A kúzlam obzvlášť do zdivenia